Čo, či nie je to moc nejako? Pakárna. Tu druhá strojovňa, kurva. Dreva jak najebaného. Musím to zdokumentovať. Pre budúce generácie. Zase samé poddusky. Čo to je za šíp? Fero, pozri sa, čo sa to doviezlo, aha. Je penečka sa svoje... Penečka, Fero, ale objav dňa? Objav dňa? Pozri sa. A celé. Kde bolo? Tuto, zajebané. Kurva, chaseň. Chytaj sa roboty do piče. Hoši, čo to idete ešte pripínať? Ty kakas. Pomáli, ale. Už nemáte reciazky. Kurva, ale tu toho je. To dva záťahy. Sice nie je moje. Toto je jeden môj. Dobre, no. No nič, dám si to pivko.